Moje meno je Richard Štilicha a som majiteľ firmy Interway Inc., ktorá sa zaoberá projektovým managementom. Súčasne sa takisto venujem ekoturistike. S partnerom, s kamarátom sme na Kostarike postavili stromodom, dom na strome, Nature Observatorio, ktoré leží vlastne, v podstate je umiestnené 25 metrov hore na strome, v džungli, ktorá je neporušená. Je to vlastne džungla, kam prakticky nevstúpila ľudská noha, vôbec nie je žiadnym spôsobom ovplyvnená civilizáciou. A máme tam rôzne zvieratá ako opice, tukany, leňochody a podobne. A tento stromodom prenajímame turistom, aby si mohli takisto užiť niečo, zážitok ako Jane a Tarzan na strome. Súčasne máme ponuku pre českých a slovenských občanov. A samozrejme, keďže sú to naši ľudia, tak im dávame zľavu. Takže v prípade, že budete mať záujem prísť na Kostariku a stráviť dobrodružnú noc na strome v džungli, tak vám vieme dať zľavu až 50% z našich cien.